Que a Caterpillar fabrica maquinário pesado você já deve saber. Mas você já sabe dos indestrutíveis celulares da Caterpillar? Do que nós vamos falar hoje, sobre o Caterpillar S50, um celular indestrutível por fora, moderno por dentro. Caterpillar S50 é resistente à água e poeira e ele também tem certificado militar que garante a resistência contra impacto, vibração, radiação solar e muito mais. Legal, seu visor permanece funcional mesmo molhado, e por dentro deste monstro ele possui um processador quad-core e 2 GB RAM. Memória de 8 GB, possui Android KitKat, um ótimo celular. E agora confira um vídeo que mostra o Katia S50 sendo testado a resistência. A pozerám sa, čo sa deje vonku. Tam totižto by mal byť Dodo s Ondrom Mackom a mali by rozbíjať mobilný telefón. Toto doma radšej nerobte. Áno, my to teraz robiť budeme, pretože chceme ukázať, kam sme až zašli vo výrobe mobilných telefónov a čo všetko zvládnu. To je až neuveriteľné. Napríklad teraz ho máme v mrazničke. Teraz ho máme v lade. Ja som ho celú noc vlastne nechal v lade, takže teraz sa môžeme na to pozrieť. Že... No, ale jedna vec je tá, že či sa nepoškodí, alebo či môžeme takto aj telefonovať. No, ja skúsim len zavolať. Tak zavolaj. Takže ja volám. Áno, mobil, tak volaj. Počkaj, volám. Dobre. Hlavne ešte raz teda, ako zaznelo, toto neskúšajte, lebo možno by ste na to neprišli, ale keď to budete robiť, tak svoj mobilný telefón môžete poškodiť. Trocha počuť, takže teraz je naozaj v lade, to znamená, že máme ho v lade a pritom... Áno, počuť. Áno, a pritom stále sa dá naň telefonovať. No, ľad je jedna vec. Dobre, ja ti ešte ukážem... Sranda, ale normálne pod tým... No, hneď si ho pozrieme. Aha. No, tak toto je ono. Takže je v ľade. Je v ľade. No ja tu mám aj také zariadenia na to, daj ho na ten peň. No samozrejme, ľad musíme rozbiť. Výborne, ale silnejšie. No počkaj, neboj sa. Vieš, že musíme si ho uchovať aj do ďalšieho vstupu. Ale môžeme, samozrejme, že môžeme. No a pridáme trocha ďalších vecí na to. Takže trebárs urobíme taký ohník z toho. Samozrejme, aby mu nebola zima, musíme ho dostať na prevádzkovú teplotu. No, takže teraz ho vlastne zahrejeme. To je krásne. Super. V prírode. Výborné. Hotová grilovačka. No, a toto doma nerobte so svojím mobilom, toto je špeciálny mobil, ktorý takéto niečo dokáže, ako by som povedal, prežiť. No a ešte stále bude funkčný. No a takisto mu nevadí, keď sem tam spadne na zem. Áno, môžem? No, môžem. Hej. Dobre. No a teraz ako v pelíškoch, môžem silno? Ešte počkaj, do toho ďalšieho vstupu by sme to uchovali. Tu máš. Ja ti ešte ukážem, že ako vyzerajú súčasné mobily, takže prichádzajú mobily, ktoré majú kožu na sebe. To znamená, že sa ti nepoškriabe tá zadná časť, pretože koža je jednoducho odolná voči takým veciam. Dokonca vznikne veternostným vplyvom. Taká pekná patina potom vznikne a toto je mobil, ktorý je za relatívne dobrú cenu a pritom stále je vode odolný. No v ďalšom vstupe tu máme pripravené auto. Ale tak nemyslíš vážne, že autom prejdeš? Prejdeme autom. Ja som sa rozhodol dneska, že ho zničíme, tak no, dobre. Mám tu sekeru, mám tak tu všetko na to. Tak na to som zvedavý. Takže do ďalšieho to si vstupu. Určite nenechajte ujsť a hlavne neskúšajte so svojím mobilom. Nič podobné. No a teraz vás pozveme na akciu, ktorá bude zajtra a uvidíte tam veľmi veľa...